Je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. V akom oceáne sa nachádza Arabské more? Tu mal byť Indické. Indický oceán. To je Van Gogh. Ktorú z uvedených mestských štvrtí by sme nenašli v Liberci? Netuším. Aké zviera je na obrázku? Dal by som hus, ale dávam ďalej. Čo patrí do prvohor? Trieda. Trias, že by silur. Akú prezývku mal Otto von Bismarck? Železný kancelár. Ako sa nazývali ozbrojené sily nacistického Nemecka? Wehrmacht. Hollywood. Kalifornia. Na ktorom rade sa natáčala rozprávka o princeznej jasnence? Bouzov. Aký živočích je na obrázku? Gurama Reynok. Dáme rájovčník. Potočný. Správne z hora. V rohu musí byť takáto fialová. A to je asi iba toto. Vedľa modrá, červená. F-ko. Pirit. Mačacie zlato. Hlavné mesto Veľkomoravskej ríše. Velehrad, Nitra. Nitra. Na Nitru. Velehrad. Živočích. Ďateľ. Že by ďateľ, to sa mi nezdá. A dám ďateľ. Áno. Hlavný spevák skupiny No Name, Igor Tymko. Hlavné mesto štátu s touto vlajkou. Rím. Netopiery. Cicavce. Masajové. Domorodci v Keni. Juh. Desiatý prezident Spolkovej republiky Nemecko. Christian Wolff, desiatý. Áno. Medzi germánske jazyky nepatrí finština. Čo vymyslel Otto von Guericke? Vydavku. To je Kolombo, Šri Lanka, Kolombo. Sladké životy na mori, kto to naspieval?
Scott, Stella Rush, Steel Rushman. Ktorý obrazok je rovnaký, 4 guličky. Tu vidím len 2, tu vidím 3, 2, 3, 4, s týmto uchom, to viacej môže byť, zostáva 2, 4, 5, 6, 2, 4, 5, 6, klobúk vypadá, 4, 5, 6, prsty, 6, penka vody teda nepatrí kdo snehule. Možnosť získať životy. Najviac Michal Berlin. Berlin. Sú ostrovy možného cipu. Ohňová zem. To je na obrázku. Elton John, George Clooney, Kurt Cobain. Farebné videnie, čo umožňuje farebné. Tyčinky a čapíky. Z týchto dvoch niečo dáme čapíky. 5 životov. To znamená táto je kôž, zrkadlo, načítaný signál, režim lietadla. Režim lietadla. Signál. Signál. Takže, keď to dám dokopy, toto, to má byť štvorček. Toto, toto, takto, tak, tak. Tak, tak, štvorka. V akom meste sa nachádza čierna kamenná plastika? Dáme Ostrava, Brno. Ako sa volá miesto na obrázku? Ječín? Ja? Nie. Blomalov? Nedal by som Joskutov, Jos. Nie, Slavnov, Sala a V. Sala a V. Vojtikovice, V, O. Ja. Vojnovice, V, O. Mekčenie tu nemám, to by som vyhodil. Blou malou. B, L, O, U, M, A, L. Blou malou. Od konca. Čo tam dáme? 5, 5, 4, 6. Skúsme ako súčet. 5, 7, 10. 10, 5. 8, 10, 5, 9 a 1, 2. Čo bude na miesto otáznika? Ideme smerom nadol. Takže tu bude. A tu. 5. Lordoza. Preto zadné zhora, v rohu takáto, zostáva A, B, D, E, potom pod tým taká svetla, to je toto, S,
Svetlana so šikma takto F-ko. Žalúdok. Neskladá šála sa mne. Znova 5 životov. Pankrát, straja veterány. Mešec. Klobouk. Pankrát dostal klobouk. Kedluben. Color up. Biele víno. Riesling grínsky. Bol jedno, jeden. Ja prvý. Ktoré auto dojde k palivu? Začneme žltým. Žltým vyzerá, že... Nie, biele. Biele, áno. Zelené. Vyzerá červené. Že by bol biele. Dobre. Abraham Lincoln zastrelený. Empatia. Vcítenie sa do niekoho. Ačko, Ečko, Cčko. Tabáček. Čínsky alebo kabát. Kabát. Čínsky. Čínsky tabáček. 3 životy. Európske, azijské, Ural. Laby. Lapé Pardubice. Židovské meno Franz Kafka. Zachariáš. No, asi vypadal internet, nie? Stávno odpoveď je Amšala. Amšala. Hlavné mesto Venezueli, Caracas. Spice Girls, Spojené kráľovstvo. Šanca získať 3 životy. Som optimista. No. Myšík Lenny. Dáme myšíka. Olga Lounova. Som optimista. Priemyslový areál, Karvina, most, Šinec, dáme Šinec. Bola to Ostrava.